Rockadémia je slovenské občianske združenie zamerané na výchovu a edukáciu hudobníkov, ktorí sa rozhodli venovať hre na elektrickú gitaru. Naším cieľom je pomáhať a odovzdávať skúsenosti mladým talentovaným gitaristom k tomu, aby to poznanie rockovej gitary dostali. Aby my starší, ktorí sa tomu už venujeme naozaj veľa rokov, sme to odovzdali v takom leveli, ako to vieme. Pre mladých, začínajúcich, ale aj pre skúsenejších a talentovaných gitarových nadšencov Rockadémia pripravuje a organizuje rôzne workshopy, semináre, prezentácie, ale aj osobné stretnutia, konzultácie či vyučovacie hodiny. Všetko, čo si len dokážete predstaviť pod pojmom učiť sa hrať na gitare. To je základný princíp Rockadémie. Hlavné tváre združenia sú dvaja skúsení hudobníci. Gitarista patriaci medzi špičku slovenskej hudobnej scény a učiteľ rockovej gitary Vadim Bušovský a multižánrový gitarista, basgitarista a chapmanstickista Peter Fedorčák. Hlavne vďaka chapmansticku som precestoval Európu a navštívil veľa rôznych seminárov a workshopov, kde som sa učil nielen hrať, ale videl som aj veľmi zaujímavé, inšpiratívne a novátorské formy hudobného vzdelávania a už vtedy ma napadlo, že by som rád tento spôsob výuky predstavil aj doma. Títo hudobníci ponúkajú mladej generácii svoje osobné skúsenosti a nadobudnuté schopnosti, ale taktiež pozývajú na svoje aktivity aj ďalších erudovaných a špičkových hudobníkov, edukátorov a popularizátorov gitarovej hudby nielen zo Slovenska. Budeme riešiť rôzne workshopy s gitaristami, s umelcami, ktorí majú v tomto svete čo naozaj povedať. Samozrejme na internetových platformách pracujeme aj s video obsahom, ale aktivitou Rockadémie je hlavne vytiahnuť gitaristov na osobné stretnutia, ktoré vytvárajú priamu interakciu medzi žiakmi a učiteľmi, pretože to je z hľadiska inšpirácie, motivácie a prakticky kvality vzdelávania najefektívnejšie. Hudba je reč ľudstva a tá gitarová nevynímajúc. Rockadémia.sk